začínam trošku neštandardne odzadu, keďže už balím veci. Na Zemníku som strávil 3 noci, prišiel som sem neviem kedy, v nedeľu. Vládko mi povedal, že na tomto mieste sa vlastne nechytila ani jedna bodovaná ryba, keďže som sem prichádzal po súťaži. No, ja som to vyviezol ozaj do, ja neviem, možno za 5-6 hodín. Som mal krásnu jazdu. Keď som rybu cítil na prúte, tak som vedel, že je to pravdepodobne väčšia ryba. I keď tá zdolávačka vo finále už bola ozaj že v kľude a ozaj sa mi poddal, takže super. Zdolávačku mám natočenú, takže tu si môžete pozrieť práve teraz. Ja mám obrovskú rybu. Čo je za monštrum? Ty čo? Tak, aha, hlavu. Uvidíme, jakou bude mať váhu. Pojď. Už som zavesil. Ježišmar. No takže teraz to musím, jak se to na to bude, to bude, Neskutočná ryba, je to môj, vlastne bol to môj nový osobák. Nečakal som, že spravím takú rybu hneď na prvý záber. Zobral si ozaj malú popku na roničku a ozaj to bola asi prvá ryba, ktorá tam na to miesto prišla, ale ozaj tá šťastie nastala pri mne a podarila sa tak nádherná ryba. Potom som mal vlastne ešte jedného lisca za nejaký deň, to bol možno okolo 8 až 10 kg, ozaj pekná stavba. No a nemal som ani záber, vlastne už potom deň a noc. No a vlastne táto posledná noc, čo sa stalo, tak prišla brutálna jazda, pocítil som dobrú váhu na prúte, no a na jeho konci bol môj nový osobák. Je to vlastne druhá ryba cez 30 kg chytená na tomto jazere a neskutočné. Ozaj obrovská radosť, prajem to úplne, že každému, kto si to zaslúži a chová sa k tým rybám ozaj zodpovedne. Skvelé, skvelé. Poriadne zaťahni nohy. Dobre, Adrián. A už ste uvážili ako orientačku? No, len na ručnej bol 33,3. Nedávaj takto, musíš najskorej dať, on sa musí vynulovať. Chcel som vedieť, či to má cez 15 a... som vedel, že... No. Je tak dá řekl, dávajte, než to zhasne. Počkaj, už to drží tak? Dobre, dávaj. Počkaj sekundu, nech si to nachystám. A jeden nech to dává očka a jeden nech dává... Malo. Sorry. Počkaj, až sa nastaví. To je za prasa. Ty
Dobre, 33,28 daj dole. Tak potom sme dobre odvážili, 33,3 sme povedali. Dobre, 33,28, to nemusím ani toto, to bude Adrián. Čo neviem. Aj to, Danka ho tu chytila. To je to najväčšie, čo tu máte, hej? Nie Adrián, ty vole. Nie. No lebo Adrián je nie mal s Adrián, bruchom. To je Big Bull, podľa mňa. Ukáž. A ten nebol dlho chytený, nie? Tá do p***y. Poč to. 3508. Super, polievaj ho. Joj, táto je bomba. Tak máme druhú rybu na 30 kg. Pozri na toľko, ty. Koľko som povedal? 35. Ešte raz. 33,28. Ty vole. 2, 3. Koľko to bolo na váhe? 33. 33,28. Ešte je tam. Polievaj ho, no. Ty kokos. Tak, to je bomba. Dobre, že mi vody, musíte ešte. Monitoring, ale ja to ešte raz musím, neviem, ako som to udal, to si už nepamätám. Ja ešte zasvietiť, Ideme sa 35. zvážiť. Pozeraj, 35,08 zle vidím. Koncové 3508, hej, dobre vidíte. 35,08. Dobre. Bože, slon to je. Toto je strašné dačo, fakt. Že ho skúsil Big Bull, paráda. A teraz ho dajme, vyberte mu to von. A hneď už vážime. Dobre. Hneď, jak je, tak už zvážime. Sak, hej? Hej. Zakvačíš? Polej si ho. Erik. Keď 2,5 kg, to je paráda. Počkej, daj to zmačkni a vynul. Teraz vynul, no. Dobre. Počkaj, vydrž. Až teraz daj. Dobre. Počkej, píplo. 2,14. A koľko bolo? 33,28. 33,28. No, Big Bull, cez 30. Počkaj, už dávam. Tu je na dvojke, prosím. 33,28. To vážne. Minus 31,14. Takže 31, 14, čistá váha. 31,14? Čo Áno. ti? To je strašná ryba. Gratulujem. Yes, díky. Super. Díky moc. Ty bláho, tak vidíš ho, jak sa rozbehol. Poďme, ideme fotiť. Skúsim zabihnúť vás. Takže počuj. Daj svetlo bližšie To sa dá sem. na druhú stranu, ale ja by som už vedel fotiť. A teraz vieš, čo všetko budeme robiť. Počkaj, neskôr mňa pustí. Poďte. Fotografia. No poď. Pomôžte mu, vieš, ak s týma kolenama a tak ďalej, to vieš. A 30 kg kapru to už teda, urob predpašku ešte. A do toho jedno. Vypadí komentáre. Ukáž. Dobre. Počkaj. Daj video. Video máš celý čas, neboj sa. Dobre. Môžeme ho točiť. Ten je obrovský. Otoč ho. Oj, Ľubov, ten bude šťastný jak Aj tak ducha. ho musím. Toto je druhá strana, že teraz? Hej. A sme hovorili, že tým už bude 30. No vidíš ho, hnusné jak raz. Boha, dvakrát osobák. Za 3 dní. No vidíš to? 5 rokov tu chodím. Za 3 dní si p***al osobák o 10 kg, kamarát. Koľko? Aj tak. Dobre, počkaj, ešte hlavu, vydrž. Hlavu. Dobre. Ide? Koleja ešte ťa odfotím, jo. Hej. Aj na A ideš aj do vody, však? No jasné, tak musí. Takže tuto máme. Dĺžku zmeráme. Počkaj, mám tam meter. Neviem. Tu je na zemi. No. Ako ten kapor, čo tu je, nezožere? Daj ho, prosím ťa, no to ani nezmeráme. Čaute. Daj ho, to musíme pridať. Koľko nejako? Ukáž? Čo si blá? Daj tam to. Ukáž. Máš to tam, no a to budem musieť trošičku. O, takto, keď ho dám, tak takto, no. 107.
To si pamätajme, 107. Zvládneš to ešte? Hej. Ale ja si musím otočiť na pravú. Pravú mám silnejšiu. A keď som ho videl, som vedel, že... Aj bojoval? No boha. Ja som kričal tu 10 minút, aby mi išiel niekto pomôcť. Ja sme ho nepočuli. Ja som ho mikinu, ja som išiel za ním z mikine do vody. Mohol si to o týždeň neskôr dať. A nie, to je super, to je super. Krásne. 4-3, Ľubo. 31-14, čak. 31-14. Čo si blázon? To je bomba. Ty kokos. A ťa zalejeme? Big Bull. Vydrž. No, počkaj. Áno. To je ono. Teraz sme tu, už tu sa zišli ľudia, všetko som zakúšal. Koc, to je neskutočné. Jo. Budeš držať svetlo? Jasne. Nasvietím ťa ešte asi aj čelovkou. Môžeš. Ja mám už skoro vybitú, takže musíte svetlo poriešiť. Mám tam asi aj niekde. Budem sa snažiť viac menej na ryby svietiť. To je. Ozaj na celú ruku. Vravel som, že tam bobcháš pesť. Ani voda nie je studená teraz. Kámo, taký adrenalín, že... Ja som tu na vedľa, Poga. Tak sme sa bavili dneska 10 rázy. A že nič celý deň. Bomba. Yes! Bomba. Brutál. Neskutočná ryba. To prajem každému toto ozaj. To je kokos, ale že už dal cez 30, ach to nie, že už dal 31 rovno. Dobre, a ľubí sa fotiť. To je ešte ryba, ktorá ešte bude nová. Ja si dám fotečku, Až tak, ešte dobre. Musím ísť za tebou asi do vody. Kľudne poď. Lukáš, dvíhaj to. Dobre. No dobře. No. Zajtra slavovka. Ty kokos. Keď už začne ešte raz bucho. Keď už začne raz bucho do pitve, tak neviem na koľko vyrastú, tak to je všetko. To je bomba. Ako veľká gaštulačka. Jo! To áno. Čo si blázen? Blázen, gratulujem. Díky moc, chlapi. Jo. Pekne na finish, však zajtra je domov, ne? Díky moc. Ideál. Vieš, načasovať. Hovorím, kudy on by mať asi Adriana. Ja som bol tiež v tom, presne. Po tejto brutálnej rybe sa roztočil kolotoč záberov. Ozaj začali mi jazdiť obidva prúty. Naozaj hneď kvázi po ňom 2 hodinky prišiel 19-kilový šupináč. A na to mal som ešte medzi tým nejaké 14-15 kilové ryby, ktoré som ale púšťal, lebo už som ich samozrejme že nechcel sakovať. No a ozaj, že brutálna a krásna ryba bol niečo cez 18-kilový lisec s mohutnou stavbou a ozaj, že nádherná ryba a skvelý súboj. Toho kapra som si šiel zobrať na čon, takže ozaj zdolávačka o 2:30 ráno úplne, že super, hladina nádherná, takže chvíľu som aj myslel, že je to nejaký sumec, lebo naozaj tú rybu som nemohol odlepiť z dna, takže ozaj prípravička snov. Nekrmil som nejako extra veľa, dával som tak 2 hrste guličiek na montáž, používal som od masívu Ecorádu krab, takže to fungovalo úplne skvelo, dával som tam navrch ešte vlastne lopatku partiklu, takže žiadna masívna kampaň, keďže tá ryba ozaj dovtedy nešla.
betonky, klasika, používal som 150-ky, pre istotu mám to radšej, ale používal som aj stovky, tie som si buď teda obaľoval pastou, alebo som ich strekol jemne sprejom a ozaj to pravdepodobne fungovalo. To, čo sa dneska v noci deje, to je splnený sen. Po tej 31-tke som mal túto 14-ku, hneď do toho jazda a v saku mám 19+, takže ozaj, že skvelá výprava. Nádherná ryba. Dobře, ještě z druhé strany. Super. Naozaj krásna ryba. Tomu trošku ušetríme. Má tam nejakú otrhnutú šupinu, ale už celkom zahojenú. Takže už by to malo byť fajn. Dáme rozlúčkovú. A ideš. Super. Jo. Poďme na to. Takže toto je úžasná noc. Akože nespím vôbec, je 3:30 ráno a mám už 3 ryby v saku a volal som Vladovi, aby ich pozrel. Je to nejakých šupík 19, lisec 18 a teraz tam je nejaký šupináč. Už som ho ani nevážil, nemám ho ani v čom odvážiť, keďže zobral som sem 2 saky so sebou a tento je najmenší, má nejakých 13 kg. Tak, fajn. Idem už vyťahnuť všetky prúty a už nejdem chytať. Potrebujem sa vyspať aspoň 2-3 hodinky a ideme domov. Super. Paráda. Lebo to nám prejde slnko, vieš? Jasné. Počkej to. Robo. To je robo. Proste robo. Robko. Dobre, mám. Tam môžeš dať do vody. Dobre. A to musím prejsť. To ešte nemám. Takže ranné váženie za mnou. Podaril sa mi nádherný šupináč cez 19 kg a pre mňa osobne strašne cenná ryba, lisec cez 15 a tento konkrétne má 18-20. Takže to som neskutočne šťastný za túto rybu. Trošku sa mu nechce, lebo čakal v saku, tak si oddychol. Tak uvidíme.
Jo. Nádherná ryba, ozaj nádherná. To je... Si ho môžem znáť z druhej strany. Super. Choď preč. Chlapci majú záber. Ja som chcel ešte ukázať jednu vec. Snáď to bude na tej GoPročke vidno. Kúpil som nový bivak. Je to T2 Camo Pro. Testujem ho vlastne prvé 3 dní. Najlepší bivak, aký som kedy mohol kúpiť. Ozaj krásne. Dnúka není teplo, ani keď tam ozaj praží. Je tam vlastne pekne vnútorná spálňa. Dvojité moskytierové okná, cez ktoré sa vlastne dá kľudne chodiť. Ideálne pre moje dieťa. Má kade behať. Takže ozaj brutálny bivak. Obrovský priestor. Ja mám nejakých 170 cm a nad hlavou úplne krásne sa vystriem. Takže teraz je tu poriadok, keďže balím veci. Je úplne v pohode, 2 lehátka, stolík, batožina, akože skvelé. Má to vlastne vnútorné kapsy, peňaženka, doklady, rôzne úchytky na príposluch, na svetlo. Takže kto chce kupovať nový bivak, určite sa nebojte investovať. Na Slovensku viem, že sa dal kúpiť za nejakých 800 niečo euro. Ja som ho bohužiaľ už nezohnal, keďže bol vypredaný a potreboval som ho trošku rýchlejšie. Takže ja som ho osobne kupoval z Čiech, ale neskutočná bomba. Snáď sa vidíme ešte niekedy inokedy pri takejto podarenej výpravičke. Petro, zdar.